Práve teraz predávame jednu veľmi zaujímavú a lukratívnu nehnuteľnosť. Okrem iných marketingových nástrojov, tak sme pre klienta prichystali aj takúto krásnu brožúru, kde nájde každý jeden záujemca všetky potrebné informácie o nehnuteľnosti s fotografiami a s pôdorysmi. No a takisto každý, kto s nami pôjde na obhliadku, tak dostane ešte takúto perfektnú knižku pre kupujúcich aj pre predávajúcich. Je to knižka od Martina Čapa, Kupujeme a predávame nehnuteľnosť. No a v prípade, že pôjdete s nami teraz vo vianočnom čase na obhliadku, tak každý dostane takýto zaujímavý darček so zaujímavými tipmi od Martina Čapa ku kúpe a predaju nehnuteľností. Takže to sú len niektoré z marketingových nástrojov, ktoré používame pri prezentácii nehnuteľností. Možno, že aj tým sme iní voči iným realitkám, že dávame si trošku viac záležať na propagácii a na kvalite materiálov a možno aj práve preto nás klienti oslovujú s predajom svojich nehnuteľností. A ak máte aj vy záujem niečo predať, kúpiť, prenajať, tak budem rád, ak budete kontaktovať práve našu realitnú kanceláriu, konkrétne žilinskú pobočku kancelárie Riešime bývanie. Majte sa pekne.